Drahí smediaci, dnes slávime sviatok Popoldecovej stredy. Je to jeden z najdôležitejších liehovistických sviatkov. Naši predkovia tiež pičili Jehovovi počas Popoldecovej stredy dopili všetky zostávajúce zimné zásoby spáleníc, čiže pili všetko, čo tieklo. Sviatok sa volá Popoldecová streda preto, že tí, ktorí zle hospodárili cez zimu, najviac pocítili pominuteľnosť mocného Jehovu a túžili aspoň po poldeci. Dnes je posledná šanca si spiť svedomie pred pôstnym obdobím, ktoré nás čaká nasledujúcich 40 dní. Je to na pamiatku syna Lieha Špirita, ktorý kráčal 40 dní po púšti bez jedinej kvapky pálenky. Pôstime sa teda aj my a nezatvrdzujme svoje pečene, ale samozrejme neúplne. Moderný človek, homo slopalbis, nie je stvorený na to, aby 40 dní nepil. Pôstne obdobie slúži, aby sa každý svedok telesne pripravil na veľkopičné modpitby, ktoré nastanú 40 dní od Popoldecovej stredy. Cez pôstne obdobie je povolené, ba až odporúčané skočiť na jedno pivo v piatok večer. Nechceme predsa, aby naše lokálne liehostánky zatvorili kvôli mesačnej nečinnosti. Uvedomme si, piči a pičky v liehu, nasledujúce dni, akú prázdnotu pociťujeme bez liehovovej lásky, ktorá nie je v nás a hlavne v našich pečeniach. Pretože liehus ťa zahreje. Pamätaj, že lieh si a v lieh sa obrátiš. Drahí veriaci, vezmite a zdieľajte. Toto je moje video, ktoré robím pre vás.